Cieľom predmetu lesnícke mechanizačné prostriedky je poskytnúť poslucháčom základné informácie o technike, ktorú majú lesníci k dispozícii pre vykonávanie svojej práce a o najnovších výskumno-vývojových trendoch v tejto oblasti. Predmet prednáša docent Vladimír Štolman, cvičenia vedie odborný asistent Jozef Slugeň. Od roku 2016 majú poslucháči k dispozícii zmodernizovanú učebňu, v ktorej prebiehajú cvičenia. Predmet sa vyučuje ako obligatórny, povinný v 2. ročníku bakalárskeho štúdia v odbore lesníctvo s časovou dotáciou 2 hodiny prednášok, 2 hodiny cvičení a 2 dni hlavných cvičení. Aby bolo možné zabezpečiť zmysluplné využitie techniky v praxi, učia sa poslucháči konštrukčným princípom základných častí lesníckych mechanizačných prostriedkov a vykonávajú sa technické popisy strojov. Na hlavných cvičeniach z predmetu sa majú študenti možnosť zoznámiť s významnými výrobcami a prevádzkovateľmi lesníckej techniky, lesníckymi technickými pamiatkami a históriou lesníckeho vysokoškolského vzdelávania na Slovensku. Charakteristické pre výuku v predmete lesnícke mechanizačné prostriedky sú kurzy, ktoré sú organizované na dobrovoľnej báze. Ich pedagogickým cieľom je rozvoj remeselných zručností poslucháčov. Poslucháči majú možnosť vybrať si z celého radu kurzov. Kurz lanovkového sústreďovania dreva, ktorý je vykonávaný na lanovkovom trenažéri, kurz splietania oceľových lán, kurz mechanického a ručného spracovania dreva, v rámci ktorého sa učia pracovať na malom sústruhu a vyrábať jednoduché výrobky z dreva. Typickou doplnkovou formou sú aj semináre, pokroky techniky, ktoré sa už tradične konajú v Banskej Štiavnici v budove Slovenského banského múzea v Kamerhofe. Na semináre sú pozývané domáce a zahraničné firmy, ktoré informujú o svojich nových výrobkoch určených pre lesnícku prax. Absolventom predmetu s radou študentov sme na záver položili otázku. Ako hodnotíte výuku v predmete lesnícke mechanizačné prostriedky? No, hodnotím ho veľmi pozitívne. Myslím si, že poznatky, ktoré nám dal pán docent Štolman, sa nám veľmi zidú. Do budúcna aj keby sme mali nejaký nápad ako zlepšiť hospodárenie v našich lesoch. Je to celkovo, sa mi to páčilo, tento predmet. Tak podľa môjho názoru LMP je dôležitý predmet pre nás ako lesníkov a bolo to veľmi zaujímavé. Hodnotenie predmetu hodnotím ja ako osobne veľmi pozitívne, pretože sa mi veľmi páčila všestrannosť tohto predmetu, nakoľko sme to brali dosť prakticky aj teoreticky. Mohli sme vidieť dielne, mohli sme vidieť všetko, ako sa to teoreticky robí, ale aj prakticky. Ja ho hodnotím veľmi pozitívne, som spokojný, hlavne čo sa týka z hľadiska tých nastavbových kurzov, ako bol napríklad lanovkový kurz. Ja hodnotím veľmi pozitívne na tomto predmete, či už prednášky, ktoré sú na vysokej úrovni, keďže vidno, že pán docent Štolman má dlhoročné poznatky a skúsenosti, tak aj náuku cvičení. Tak myslím si, že aj prednášky, aj cvičenia boli spravené tak, aby boli čo najviac priblížené aj nám študentom, čiže to sa mi celkom páčilo. Vlastne, aby sme si z toho zobrali čo najviac, aj my. A tiež sa mi páčilo to bodové hodnotenie, že sme boli takí motivovaní, vlastne stále sme museli niečo aktívne robiť, zúčastňovať sa prednášok, cvičenia a tak. Takže myslím si, že to bolo celko dobre spravené pre nás ako študentov.